Už takmer 2 roky vám prinášam videá z rôznych kútov našej krásnej turčianskej záhradky. Zamysľali ste sa niekedy nad tým, aký zvuk by mohol definovať práve náš región? Ja áno. A tak som sa opäť vydal na cestu a skúsim vám zodpovedať túto jednoduchú otázku. Zvuk prírody všade okolo nás. Stačí len vojsť do lesa a na chvíľu sa započúvať. Dlhé lúky a polia, v ktorých cítiť život, a rieka, ktorá preteká celou kotlinou, pomenúva tento región Turcom. Toto je zvuk jedného z najstarších a najtradičnejších nástrojov na Slovensku. Dlhé letá a tuhé zimy naučili našich predkov na salašoch načúvať hlasom prírody. A tak sa píšťalka či fujara stala ich priateľom. Fujara budaj sa spukala. Uj, fujara budaj sa spukala. Uj, že si mi tej noci uj, dobre ne pískala. Uj, vecom ťa napojí pod skalo v doline. Uj, vecom ťa napojí pod skalo v doline. Uj, že by si mi pískala v noci po dedine. Ľudové piesne, ktoré sa odovzdávali z generácie na generáciu, častokrát vyjadrovali city, nálady, myšlienky a túžby ľudí. Tieto zvuky sú malým kúskom z nášho turčianského či slovenského dedičstva. A toto video je vyjadrením môjho vzťahu k nášmu regiónu.